Pre toto povolanie sú tie dve strany signifikantná vec. Oni reprezentujú to povolanie. No tak nám to povie. Tie strany sa aj volajú, majú názov. Ja by som sa opýtal, či je to dobrá indícia, ale poznám tvoju odpoveď. No poď. Postupne budem prihazovať nejaké... Ešte raz. Či je to dobrá indícia? Perfektná, signifikantná vec pre toto povolanie. Vladovi sa zapáčilo slovo signifikantný, už ho štvrtýkrát použil. A to ešte, keď sa dozvie, čo to znamená. Vieš, to, bude... to bude radosť. Bude používať stále. Možno, že má doma psa, volá sa signifikant. Nohe, signifikant, nohe. No skús a budem pridávať pomaličky pomocky indície. No, tak môžeš začať.